čaute, vás modlo u ďalšieho videa na hru Gothic 1. Naposledy sme skončili, keď sme si zobrali toto nové brnenie a urobili sme prvé ohnisko, ktoré môžeme vidieť, či sa teraz vám mapa ohniskovi, čo je naľavo, dole, tam, to sme urobili, to bol v tej istý Mildenom. Teraz predpokladám, že by sme mohli stihnúť dve, takže najprv ideme, najprv ideme teraz to úplne hore naľavo, čo je ten úplne horný bod. Tak teraz ideme tam. A to bude tiež zrýchlené tá cesta, aby netrvalo to zbytočne dlho. Bullseye. Takže sme tu, vlastne možno to trochu dlho trvalo, pretože sme tých Japoncov zabíjali fakt dlho. Nás napravo od nás je tzv. Quentinov tábor, do ktorého sa môžeme ísť vlastne aj pozrieť. Je to vlastne tábor, do ktorého sa nedá nejako pridať, alebo tak automaticky, keď prídete, začnú po vás ľudia strieľať. Alebo teraz respektíve sa vás snažiť zabiť. Tu vidíme prvého, vlastne už nie pravdepodobne, ale určite nás rozšupujú na pár rán, ale všetko sú to piči. Neviem prečo vlastne nikdy nebol k tomu, že akože nejaké určité vysvetlenie, že prečo nás vlastne sa snažia zabiť a tak, proste nemajú nás radi. Takže prvého lupiča, dobre, to by sme mali, o 120 XP viac. Ups, počkať. No sorry ľudia, som späť, len mi Denis, Donut volal, kamarát, však poznáte pravdepodobne. A tu je vlastne, tu sú hlavice tých táborov, no hlavice proste hlava toho tábora. Tu je lupič, niekde by to mal byť, že Quentin. Sa mi zdá, že tak sa volá ten hlavný. Či to je náhodou ten Maďar sediaci na lavičke. Ideme ďalej, nič proti Maďarom. Tak to ideme stať, to si ich môžeme aj odstreľovať, sice oni budú strieľať do nás, ale to už je vedľajšie. Toto je ten Quentin, ne? Quentin. To je on. Teraz si ich tu počkáme. Oni tým, že prídu s lukmi, tak budú prakticky dosť bezbraní. Dojdu vôbec? Či oni sa určite zase niekde bugli? Aha, hen je jeden. Toho sa tiež môžeme logicky zabiť. A už si našimol. Ale to nevadí. Dúfam, že keď tam nevidíme, že nás neostrelí. Ostrelí. To som si myslel. OK, toľko je Quentinov tábor, niekedy potom inokedy, keď budeme mať viac expov a väčší level, lepšie zbranie, veci, všetko. Teraz ideme tuto za Diegom. Ktorý je tu, dúfam, že ten po mne bude countryť. Diego. Hey, I thought you were dead. Sometimes I thought so myself. A lot of things have happened since we last met. Obviously, you're quite well. Better than you think. Yes, there must be one somewhere. I know where to find one. I see. What do you... You've really learned your lesson. It's 3 tons of a problem. Let's go. No škoda, že teraz to tak dlho preložili to trochu. Preložili to, že je tady hromada problému a v reále v angličtine normálne to má byť It's 3 tons of problems. Akože sú tu 3 tony problémov. A oni to preložili, je tu hromada problémov. Čo je také trochu čudné, ale nevadí. Teraz ideme s Diegom a tie 3 tóny problémov myslel toto pred nami. Toto ešte ne. Toto ešte pohodne. Asi nechám posledný pozabíjať Diego, je nesmrteľný. No a hneď tá trojtonový problém, je to vlastne troll. Výborne, úroveň väčšia.
z nich niečo dobré? Palcaty, jasné. Vlastne peniazy máme aj tak či tak dosť, ale palcaty... Nikdy neviete, kedy sa vám budú hodiť palcaty. OK, poďme Diego. Tu je náš trojtónový On problém. the left side of this canyon lies the entrance. All right, but first we have to get rid of that monster over there. Try to find a weak point or another I'll attract his attention. Tak. Nejaký list z denníku. List z denníku. Den 169. Dnes to udělá. Vím to, bohové budou stát při mně. Zkoušeli jsem už vše, abych zabil trola. Nepomohl ani ten nejpevnější meč a šipy se odrážely od jeho kůže, jako by byla z kamene. Ještě zkusím použít magický světek, který mi prodal obchodník Korinisu. Stal sice 50 nugetů, ale za se ziskem, který mi tato kořist prinese, budu boháč. Dnes zabiju trola. No. Jak vidíte, asi sa mu to nepodarilo pravdepodobne. A teraz ho musíme vlastne... Kľudne to môžeme robiť tak, že ho vlastne že ručne zabijeme, len to by bolo... na veľmi dlho. Ale vyskúšať to kľudne môžem, či mu aspoň raz... že či mu sa 20 úderov uberem, ak áno, tak nech je sranda. Budem ho skúsať zabíjať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, dobre, nič môžeme. Takže menší než skúruje na 6, hlavne sa trafí na to. Počkaj, najprv zabijem týchto dobrých. Ešte, že je Diego nesmrteľný, to bolo na ktorú sa... Čo je zároveň aj také čudné, že je nesmrteľný, ale však budíš. No, výborne, ešte tento. No, ne, na Diega. Na Diega by som nerád točil, ale bože, ty, černá huba. Mára. No. Ja už išiel dole. OK, menšie než tu, no menšie. Hlavne troll. No. Tak. Teraz to pôjde rýchlo. 2000 expo. That was fan. I'll. Tak, teraz ešte trolí kúže. Výborne. Je sranda, že vlastne, aj keď je taký zmenšený, tak tá koža by mala byť fakt úplne minimálna. Zoberte si to. Fakt maličké. A vlastne aj tak je takisto drahá, aj cenná, ako keby to bola naozaj obrovská kúpia strola. Čo je dosť čudné, ale budíš. Toto je vlastne tento, jak sa tomu povie, navíjak. Aby sme mohli ísť sem, tuto. Tam je vlastne ďalšie ohnisko. Teraz mám akože navíjak sa zamotal. The winch seems to be jammed. Let me see. Well, it ought. No, teraz by mal ísť, hej. Zas títo černé papulky sú všade. Ty Váďo. No ideš. Diego. Ako ja ich tam nezvládnem. No konečne, že ti aj doplo, kámo. Tak, to černé. Ne do Diega, do černej papulky chcem ísť. Bože, že dosť. No, tak. To je všetko, ty čo máš? Budeš mať non-stop. Vyťahnutý luk. Vyťahnutý luk. Ty by dobrá slovenčina. No tuto budú harpie, čo sú úplne veľké svinierky. No, a teraz to je ich úplne hnusné. To je úplne hnusné, fuj, vždycky som sa z toho bál, keď sa nebál. No poď. Jasné, ja ju nemôžem zamierať, ale na mňa, hej, akože... Ty
cigánska ferovka, ne? Dobre, rán, Riga. No, že by si začal strieľať, ty chujko. No nezačne strieľať. On sa bugol. No, on sa bugol. A naši k tomu z nej ani nič nepadá. Fuj. Čiže aspoň tie XP sú dobré. No, stále ešte prakticky ako zachňapavca, aj keď chňapavec je podľa mňa ľahší. A keď som mal teraz s nimi strašne veľké problémy, ale to nevadí. To sa ešte napraví. Ešte ich tam bude hodne. Tak, zabili sme iba dve. Koľko ich tu je? What? Kde mi zlatá jedna? Som myslel, že ich tu bude viac. No som zlako, že zase tu budú čierne papulky. Našťastie to nie sú čierne papulky. Neviem sice, kde zmizla tá jedna harpia, ale tým lepšie pre mňa, aspoň sa s nimi nebudem musieť hajkať. No ideme za Diegom. Dúfam, že sa s ním bude dať hovoriť. Lebo ak nie, tak neviem, fakt. No poď. Diego, ne, to mi nerob, kámo. Dobre, tak Diego sa nám bugol, idem iba vypnúť a zapnúť ho, nie som tu. No takže Diego sa nám odbugol a hneď sa mi začal hovoriť, takže takto. Good luck. Make sure you We'll take care. Opatruj sa. Máme nejakú lepšiu zbraň alebo samostriel? My sme si vysvičili obratnosť. Dobre, nemáme. So, let's go. Prvé ohnisko by sme mali a ja idem ešte do toho, dobre. Uvidím ešte, že koľko, no toto bude taká jedna krátka časť, dajme tomu kratšia s týmto ohniskom. A keďže na druhú by už bolo dosť neskoro, to už bolo fakt dosť dlhé a nechcem to zbytočne predĺžovať. Myslím, že keď ešte toto zabijem dole, čo sú pár tých ňapavcov a tuto ešte ten Quentinov tábor lepšie spoznám, tak to bude. Tak, už sme mali, tak to poberieme všetko, čo mal. Dlhý luk zabijeme. Tak, šípku zober, ale šíp respektíve, uložíme. Hlavne sa vylečíme, tu máme ohnisko strojného kaňonu. Kámo. Oh yeah. Tak, a teraz ideme na Maverick. Šepšík. OK, zoskoč. Tak, teraz ideme do toho, ja si to furt uložujem, ale fakt, to, neviete, kedy sa vám to môže povedať a padnúť celá hra. Takže chcem prísť o čo najmenej. A keď koľkokrát ma aj zabijú pri takýchto samovražedných misiách. Kde ste, kamarádi? Zas pomaličky. Áno, presne takto som to plánoval. No poď. No myslím, že bližšie asi ani nepôjde, čo? To som pokašľal. To ich budeme musieť zostreľovať z hora, to inak nevidím, alebo že si ich nechať nalákať hore. Sú fakt, že tu ich. Koľko mám šípiek? By som si zase neminul všetko, čo mám. Ja,
To má toľko zbraní. 170 či 150, to je dobré. To dávam. Ne tohto dole. Sa do mňa netrafí? Horší strelec než ja? Výborne. No čo ho netrafím ten posledný krát? No, však preto. Teraz by to chcelo tohto. Nehyb sa, bro. Tak. Dobre. Áno, ešte raz. Výborne. Tento pôjde rýchlo, ten je blízko. No zase ten posledný, no. Au. OK. To už máme 360 expo, výborne. Tento lupič ďalej. Áno, setkaj si, krásne si setkaj, kámo. To je najlepšie, čo si mohol mi dopriať, akorát ja sa ti... Nepadaj hlavne, bro. Výborne, toto je úplne krásny pohľad, čo som si tu našiel. A strela na tebe. Fuj na tebe, skáp. Skáp. Aloho mora. No. Výborne. Takže toto by sa dalo. Nepadaj. Nepadáš. Výborne. Chválim ťa. Teraz skúsime zabiť ďalších týchto. Quentina. Tak vlastne nezabíjam Quentina, ale iného mamlasa. A môže byť aj na Quentina. Quentin, nehyb sa, je to nubské. Kam išiel? Čakaj, ja ich nechám vyliezť nejak vlastne. Jaskyne. To je len takúto jaskynku. No, pravdepodobne idú, takže, no, si môžem uložiť napríklad. Bože, ja som si to zase zle uložil, že? Jej, nevadí. Dúfam, že toto video bude v poriadku, nebudem to musieť natáčať viackrát. Ale ho mora, kde ste? Lá? Au, koľko vás tam je? Jak židov? Jak židov? Ty Váňo. Jak židov ich tam bol? OK, pokus číslo 2. Áno, teraz je to pekné. Au. Ne, zase uteká. Aha. A Quentin, ty čo? Akože myslíš, že ja do teba strieľať nebudem? Teba sa to netýka, hej? Akože kámo, si kľudný. OK. Teraz asi začnem pochodovať jak vevierky, tadiaľ. Nezačal. To je čudné. Tak my ideme na proti, ale najprv sa vyhylujem. To je určité. Určité a neurčité. Vlastne healov už máme viac než dosť, takže nemáme čo stratiť. Poďme. Ne, neskač. Zase ich jak židov. Au. Židi, hnusný. Fuj, to iba sprška šípov a poďme.
teraz zas. Ešte nevyletel prvý. Pekne ste sa vybili kamaráti, ďakujem. Viac väčšiu radosť už mi spraviť nemohli. Áno. Ešte ty žiješ, že ty? To bolo čudné, ďalší jeden z bugov. Však ja už som tohto dorážal, ne? Či ešte akože ty si stal z mŕtvych? On si to nepomôže, kámo. Dúfam, že tretíkrát už nestaneš. Aha, pekne má tú hlavu. LOL. Vyzerá to dosť čudne, ako by to bol to nejaký mutant. Hop, hop, hop. Tak, aha. LOL. Dobre. Tak, už sme zabili, to je krásne. My fakt ešte aj celý ten Quentinov tábor zabijeme. No poďte. GG. Fuj, to bolo slnko. Slnko je škaredé. Oni sú všetci buknutí, ale dobre, ja sa nehádam. Či akože teraz si bude dávať, že front black a back a neviem čo flipy. Kámo, ty si typek. Fakt. Bože. Dobre no, nevadí. Tak jediný prežije chudáčik. Som si myslel, že Quentin bude mať aspoň niečo extra, že nejaké body za neho. A ne, no mám síce Morning Star oproti ostatným mám palcaty. Už sa nám pomaličky stmieva. Myslím, že tento... Áno, viem toho lutovať, podo mňa. Bože, to je blb. Cože nešiel, nejde do mňa. Wow, nestihol. Dobre, rob si ďalej tie svoje backflipy, frontflipy a flipy. Ja vás tu zatiaľ všetkých povyberám. Nech máme veľa peňazov. Tak. Ale. Hop, ďalší lupič. Ďalší. Áno, nebudem mať moc vás času toho lutovať, blablabla. Čakám, kedy sa po mne rozbehne. OK, výborne. Takže vyzabíjali sme celý Quentinov tábor a hej, ten uteká. Tašak, aj keď ho nedobehneme, tašak zahráme sa na schovávačku, či na schovávačku. Na toto, na chytačku. Máš to, počkaj, nech ti môže dať, máš to. Hej, máš to. Tak sa necháš, ty sa radšej necháš zožrať šňapavcami? Ty si aký pán? Kenchi. Ty kámo, tiež skáčeš ako veľryba, kámo. Máš to. Máš to. Sa nechytil. Nevadí, ideme zabiť týchto chňapavcov, čo sú tu. Nech si len uteká. Dobre, prehral som na schovávačku, nevadí, je to 1-0 pre ňoho. Možno na budúceho chytím. Poďte vy. Ó, pekne. Tak, takové som chňapavci dobre. Sú tu všetci bugunty teraz, alebo čo? Zhodne neútočia, či čo, akože. No, tak. Teraz sa henie vlk, mrchožrút. Toho tam nechcem nabíjať. Teraz ideme za satíkom. Čiže kde sú... Aha, tu je magie. Teleport k mágum. Body 6. No, dobre. No, čakaj, satík. No, dokecaj. Greetings. I found a focus in the Troll Canyon. Good. That's we're getting closer, and be brave. I see you've used up the teleport.
Výborne, May you koľko return in máme? one 50! Máme 50 skúseností bodov, čo je ultra mega fajnové. Rozmýšľam, ideme sa vycvičiť v prvom rade keďže v mágii, takže dáme si 10 bodov. No, najprv si ideme ešte vylepšiť jednoručáky, aby sme boli majstrami v jednoručákoch. To je také základné pre toho maga. No základné pre maga je mana a mágia, že? Ale keď mágiu ešte nemôžeme, many máme veľa, tak myslím, že je to na nič. Na ništ. Takže tu je náš kordík. Greetings. Greetings. Áno, I want. Of course. tak to to nás. Teach me how to handle one hand. Okay, you know the basics. Holding the weapon lower. Use the then bring and Aha, back takže ešte nie som ani stredne vycvičený, hej? Tak to potom má Greetings. zmysel. To je všetko? Ja už som mistr? Alebo ako? Aha! Tak ja už som mistr. Aha, teraz sa mi nemôže stať, že už sa seknem, hej? To je dobré. OK, takže sme mistr v jednoručákoch, ešte máme 30 skúsenostných bodov. Idem ešte za Wolfíkom. Pre body z kušostrelectva sa mi zdá, že on môže učiť kušu, ne? Si to nepamätám, ty Vaďo. Wolf. Keďže kušostrelectvo vlastne máme z lúku či z kuše? Či dokonca iba z mečov, aha. Tak nevadí. Wolf. I'm looking. Since you're one of us now, Ne, ja nechcem. On nevie učiť, alebo zase je tu nejaké... Mne sa zdá, že... Kto môže potom učiť kušu? No neviem, to je jedno. Hello. Ideme za Kronosom. Hello, potrebujú více magických I can- schopností, mana, a môžeme si dať ešte raz mana. A mana, takže máme o 20 viac many. Vlastne ešte 10 skúsenostných May bodov I nám pass ostalo, through presne. Ale máme strašne veľa many. Konkrétne 66, čo je fakt dosť. OK, toto bude všetko a ja sa s vami lúčim. Čaute.